V časoch, keď stál na čele justície Štefan Harabín a svojich kritikov vystavoval šikanóznym disciplinárnym konaniam, udomácnila sa medzi sudcami tzv. Kultúra mlčania. V atmosfére strachu sa vytratila kritika a upevnila sa nedotknuteľnosť mocných. Po zverejnení správ, ktoré si obžalovaný mafián Marián Kočner podľa prepisov komunikácie zo šifrovanej aplikácie Tréma posielal aj s viacerými sudcami, sa však aj informovaní vonkajší pozorovatelia zhodujú, že taký marazmus nečakali. Medzi ľuďmi, s ktorými si Kočner podľa záznamov z Trémy písali, aj sudkyňa a bývalá štátna tajomníčka ministerstva spravodlivosti za Smer Monika Jankovská. Keď médiá prišli s informáciou, že si Jankovská s Kočnerom vymenili vyše 6000 správ a že Jankovská podľa ich obsahu pre Kočnera vybavovala súdne rozhodnutia, justičná samospráva sa konať neponáhľala. Všetky inštitúty sudcovskej samosprávy mali mať ten zmysel, aby v rámci trojdelenia moci v štáte to súdnictvo bolo nezávislé. No a zdá sa, že nástroje sme urobili ako technologicky v právnych predpisoch, ale že súdy pochopili skôr ako ochraňovanie nejakých svojich vlastných výhod a vlastne zabetonovanie sa v nejakých pozíciách. Predsednička súdnej rady Lenka Praženková dokonca Jankovsku navrhla za ústavnú sudkyňu. Už v tom čase pritom bolo známe podozrenie, že Jankovská manipulovala pri najmenšom jednosúdne rozhodnutie. Jankovskej pozícia navyše spochybňovala základnú deľbu moci na zákonodárnu, výkonnú a súdnu, keďže ako sudkyňa s prerušeným výkonom funkcie bola nielen zvolená za poslankyňu, ale stala sa aj štátnou tajomníčkou. Aj z toho dôvodu som teda žiadal, aby pani predsednička na poslednej súdnej rade vysvetlila, prečo práve ona. A čakal som, že sa niečo dozvieme, ale tá odpoveď bola tak ako veľakrát veľmi formálna. Je to sudkyňa, bola členkou legislatívnej rady vlády, mala skúsenosti z rôznych, venovala sa spotrebiteľom a to, čo sa teraz vlastne o nej vie, sa nevedelo. Praženková pri odporúčaní Jankovskej zároveň argumentovala jej vysokým morálnym kreditom. Toto je ukážka toho, ako sa u nás robí obsadzovanie funkcií, dôležitých funkcií v štáte. Toto je podľa mňa najväčšia tragédia slovenského súdnictva. Ani nie Tréma, ale to, ako nevieme, aké obrovsky dôležité je, aby nám tie najdôležitejšie križovatky strážili tí najlepší. My si tu dosadzujeme kamarátov a kamarátky. Štátnou tajomníčkou ministerstva spravodlivosti sa členka Smeru Jankovská stala v roku 2012. Ministerstvo vtedy viedol nominant Smeru Tomáš Borec. Kým však pod ním mala Jankovská široké kompetencie, pod ministerkou Luciou Žitňanskou z Mosta Hídu po roku 2016 už nie. Žitňanská k nej nemala dôveru a nesúhlasila ani s tým, aby sa na návrh poslanca Roberta Madeja zo Smeru stala Jankovská členkou súdnej rady. S týmto návrhom ma konfrontoval vtedajší premiér Robert Fico a v zásade celú dobu to bol Robert Fico, ktorý toto vyjednával ako hlavná persona. Vy ste boli ochotná naozaj odstúpiť, keby sa ona mala stať členkou súdnej rady? Áno. Podľa správ z Trémy, ktoré uverejnili v uplynulých mesiacoch viaceré médiá, pracovala štátna tajomnička Jankovská pre Kočnera. Prijímala od neho úlohy a následne úkolovala svojich ľudí na súdoch. Medzi inými vraj aj sudkyňu Zuzanu Maruniakovú, ktorá rozhodovala spor medzi Kočnerom a televíziou Markíza o vyplatenie jednej zo zmeniek v celkovej hodnote 69 miliónov eur. Dnes sú Kočner a Pavol Rusko obžalovaní, že tieto zmenky sfalšovali. Ešte minulý rok v apríli však Maruniaková rozhodla, že Kočner má za jednu zo zmeniek dostať od Markízy 8 miliónov. Konanie bolo mimoriadne rýchle, sudkyňa rozhodla bez toho, aby nechala vypracovať znalecký posudok a Markíze neumožnila ani dostatočnú prípravu na záverečnú reč. V justičných kruhoch sa v zápäti rozšírila informácia, že ak sa Markíza odvolá, spor bude rozhodovať sestra Moniky Jankovskej, Andrea Hajtová. Hovorilo sa to už niekoľko mesiacov predtým, ako sa Markíza v lete 2018 na Bratislavský krajský súd naozaj odvolala. Už v máji sme zachytili, povedzme, klebety, že naše odvolanie prejedná senát doktorky Hajtovej. Ja neviem povedať, či tie klebety boli pravdivé, neboli pravdivé. Pre mňa boli z relevantného zdroja, pre mňa signalizovali určitý problém, ale mohli to byť naozaj iba klebety.
Následne, po podaní odvolania, toto skutočne napadlo do senátu, do prvého senátu, kde pôsobí doktorka Hajtová. Momentálne sú všetky konania o zmenkách prerušené, kým špecializovaný trestný súd nerozhodne, či Kočner s Ruskom zmenky sfalšovali. Tomu, ako sa prípad dostal k senátu Andreji Hajtovej, sa však chce venovať minister spravodlivosti Gábor Gál z Mosta Hídu. Sudkyne Maruniaková aj Hajtová patria medzi sudcov, ktorým polícia zaistila mobilné telefóny pre podozrenie, že rozhodovali za úplatky. Mobil zaistila polícia aj Miriam Repákovej, ktorá sa už medzitým vzdala funkcie sudcu. Tá nezákonným rozsudkom v kauze Technopol Service pomohla Kočnerovým ľuďom, aby z firmy vyviedli 20 miliónov eur. A ďalším zo sudcov, ktorým polícia zaistila mobil, je Vladimír Sklenka. Podľa komunikácie s Trémy vynášal Kočnerovi dôležité informácie zo spisov týkajúcich sa jeho prípadov. Napriek všetkým týmto odhaleniam, podozreniam a náznakom nekonala ani justičná samospráva, ani Združenie sudcov. Združenie sudcov Slovenska sa zmenilo na akúsi ochranársku odborovú organizáciu. Samozrejme, že Združenie sudcov malo byť prvé, ktoré za stavovskú organizáciu a za stav sudcovský žiada o nápravu. Čiže či tí sudcovia spĺňajú morálny kódex alebo nie. A nie naopak, že sa postavilo vlastne na stranu sudcov, ktorí mali byť minimálne preskúmaní. A aby sme si rozumeli, ja nehovorím, že tí sudcovia majú byť odsúdení. Združenie sudcov Slovenska odsúdilo informovanie o zaistení mobilov. A výzvy na zabránenie sudcom vo výkone funkcie považovalo za neprimeraný zásah do nezávislosti súdnictva. Vo veci Moniky Jankovskej dokonca za vzorové protiústavné konanie. Sudcovské rady jednotlivých dotknutých súdov sa nerozhýbali vôbec a nik nechcel riešiť ani Jankovskú. Predsednička súdnej rady Praženková zverejnený škandál najprv prehliadala a súdna rada sa podozreniam z úplatkov a z ovplyňovania súdnych rozhodnutí začala zaoberať, až keď dostala podnet od predsedu Bratislavského krajského súdu Ľuboša Sádovského. Ten sa však sťažoval na postup polície pri zaisťovaní mobilov sudcom. Súdna rada sa iba okrajovo zaoberala teda s tým návrhom, s návrhom predsedu krajského súdu. Konštatovalo sa v podstate teda z tej diskusie, čo som teda ja vnímal, že áno, treba dbať aj o to, aby teda aj tie úkony trestného konania boli vykonávané dôstojne. Ale na druhej strane, za daných okolností to vyzerá tak, že nebol, ten postup nebol iný ako voči iným občanom. Zo strany sudcovských predstaviteľov sa povedalo, že nemôžu zareagovať, že musia čakať na nejaké začatie trestného konania. V tých úvodných týždňoch sme úplne premrhali čas. My sme totižto sa vtedy dohadovali, že či vôbec súdna rada môže niečo robiť. Lebo v súdnej rade zazneli nesmierne silne formulované názory, že momentálne súdna rada nemôže vôbec nič urobiť. My sme tvrdili, iná skupina členov súdnej rady tvrdila, že ak je to tak, že v takejto vážnej situácii súdna rada nemôže nič, tak potom namieta súdna rada úplne na nič. To vyzerá tak, že ich vlastne chceli zakryť, že to chceli odtláčať tú zodpovednosť a až keď zistili, že ten tlak verejnosti je veľký, tak potom, keď sa už akože nič iné nedalo robiť, tak sa zrazu rozhýbali a proste tie návrhy podali. Inkriminovaní sudcovia boli napokon pozvaní pred súdnu radu. Z piatich však prišla iba jedna, Jankovskej sestra Andrea Hajtová. Neskôr už boli predvolaní aj ďalší sudcovia a na nasledujúce vypočutie potom prišli štyria z nich a ďalší dvaja sa ospravedlnili. Táto vec nemá iba trestnoprávnu, trestnoprávny aspekt, rovinu, ale má to aj etickú a disciplinárnu. A čo sa týka etickej, nie že môžeme, ale musíme sa s tým zaoberať. Áno, pravda je, že sme mali iba informácie iba z médií a z toho dôvodu bolo potrebné, aby sme sa shodli na tom, ako získať tie podklady, ako získať informácie, aspoň na obrysy, aspoň na základné teda tie etické posúdenie veci. Ešte koncom septembra zaznelo z prostredia súdnej rady spochybnenie možnosti predvolania dotknutých sudcov, nakoľko na to údajne neexistuje zákonná možnosť. A začiatkom októbra Lenka Praženková na stránke rady tvrdila, že do ukončenia vyšetrovania nemá voči sudcom právo môcť vykonať akékoľvek opatrenia.
Momentálne sa súdna rada zaoberá zistenými nezrovnalosťami majetkových pomerov aj sudcov spomínaných v Kočnerovej tréme. Samotná Jankovská má v daňovom priznaní za minulý rok zapísaný dar vo výške 100 000 eur, ktorého pozadie nie je jasné. Prednedávnom sa v médiách objavila informácia, že v lukratívnom bratislavskom podhradí vlastní drahý byt, o ktorom si cez trému dopisovala s Kočnerom a ktorý je písaný na jej synov majúcich 24, respektíve 21 rokov. Voláme staršiemu z nich. Jankovskej majetok budil pozornosť už aj v minulosti. V istom momente sa v rodinnom autoparku mali objaviť na rodinné pomery až príliš luxusné autá. A dodnes existuje nevyvrátené podozrenie, že počas sudcovskej kariéry v Trenčíne brala sudkyňa Jankovská úplatky. Roky to tvrdí tamojší podnikateľ Ondrej Janíček, ktorý so spoločníkom Jozefom Strelčíkom vlastnil v Trenčíne lukratívny komplex Fatima. Záujem o Fatimu však mal aj medzičasom zavraždený mafiánsky boss Peter Čongrády. Ten vraj pri získavaní Fatimy využil úplatných policajtov a údajne aj služby Moniky Jankovskej, ktorá vtedy pôsobila na Trenčianskom okresnom súde. A otáznym je tiež podiel jej švagra, sudcu Roberta Jankovského z Považskej Bystrice. Janíček a Strelčík pritom skončili na niekoľko mesiacov vo väzbe a Jankovská ich pre údajné vydieranie aj odsúdila. O prípade hovoril vo videu z roku 2017, ktoré zverejnili viaceré médiá, aj preživší člen Čongrádyho skupiny Michal Vida. Peter Čongrády mal dve alternatívy, ako získať predmetnú nehnuteľnosť. Jednou bola fyzická likvidácia majiteľov Janička a Strelčíka, ale keďže táto varianta by bola náročnejšia vzhľadom na to, že sa jednalo o osoby, ktoré sú tu v tomto regióne dosť pomerne známe, tak sa rozhodol, že týchto dvoch spomínaných podnikateľov dá zavrieť do vyšetrovacej väzby. Sedeli sme doma, v podstate manžel sa vrátil zo školy, išli sme večerať a prepadlo nás komando kuklačov, ktoré dobilo manžela pred môjim zrakom, pred zrakom môjho syna, ktorý vtedy mal zhruba nejakých 5-6 rokov. Nevedeli sme, o čo konkrétne sa jedná. Policajti do záznamov zapísali, že Janíček a Strelčík boli zadržaní na úteku. A aj keď to nebola pravda, sudca ich zobral do väzby, aby vraj útek nemohli zopakovať. Bývalý operatívec trenčianskej kriminálky, ktorý bol z prípadu odstavený, hovorí aj o niečom inom. Bola som to aj na súde. Trenčianska kriminálka a vyšetrovačka zavierali ľudí za peniaze. Bohužiaľ, nikto sa tomu nevenoval, pretože vyšetrovačka, krajská kriminálka, to boli bohovia. Viete, to sa proti ním nesmelo ísť. Toto tvrdenie sa nám nepodarilo verifikovať. V súdnom konaní potom sudkyňa Jankovská nevypočula korunného svedka Tibora Jurisu, ktorého vraj mali Janíček so Strelčíkom vydierať. Nám ale potvrdil, že nimi vydieraný vôbec nebol. Ako členom organizovanej skupiny im hrozilo 5 až 12 rokov, no Jankovská im vymerala iba niekoľko mesačné tresty. Upozorňuje na to Janíčkov súčasný advokát. Je zrejme, že v tom prípade napriek obžalobe ona to konanie obžalovaných podkvalifikovala, aby mohla dať taký nízky trest. Nebolo v tej veci podané ani odvolanie prokurátora, čo je veľmi neobvyklé v takej situácii, keď prokurátor žiada oveľa vyššiu trestnú sadzbu. Jankovská najprv Janička a Strelčíka po mesiacoch väzby prepustila s tým, že ich útek nehrozí, nakoľko vraj neboli zadržaní na úteku. A na nízke tresty ich potom odsúdila, ako by už nešlo o členov organizovanej zločineckej skupiny, ale iba o samostatných páchateľov. Mohla byť nejaká dohoda, že dobre, teda my vás začneme väzobne stíhať, tým vytvoríme na vás nejaký nátlak, aby ste previedli časť svojej lukratívnej nehnuteľnosti na niekoho. A potom teda, ak sa dohodneme, vybavíme prepustenie, nízky trest, to sa len pokrie väzba a budete vonku. A to sa vlastne aj stalo. Janíček so Strelčíkom po prepustení naozaj bar Fatima prepísali na Čongrádyho človeka. Pán Čongrády oznámil, že za slobodu sa platí a že teda keď chceli z väzby von, tak nech zaplatia, že Jankovskej už boli zaplatené 3 milióny. Korún a pánovi už spomínanému prokurátorovi okresnej prokurátorovi Trenčín, pánovi Pompovi, dal 1 000 000 korún, aby sa prokurátora neodvolala proti jej rozhodnutiu. Sudkyňa a prokurátor úplatok odmietajú.
Jankovská dosiahla, že denníku N súd prikázal toto video z webu stiahnuť. A Michal Vida po necelom roku výpoveď odvolal, pričom z trémy vyplýva, že v pozadí zmeny výpovede stála Jankovská. Tá aj so svojím švagrom, sudcom Robertom Jankovským, po medializácii prípadu podali na Ondreja Janíčka trestné oznámenie za ohováranie a prípad je ešte stále otvorený. Samotný Janíček zároveň celé roky bojuje za zrušenie rozsudku, ktorým ho Jankovská odsúdila. Vy ste sa pokúsili o obnovu konania? Áno, pokúsil sa o obnovu konania, ale opäť najhoršie na tom, že všetko toto bolo v tejto bašte trenčianskych súdov a tu mala svoje korene Jankovská. To znamená, že... Čiže sa nepodarilo obnoviť? Nie. Takmer od stola bol ten prvý návrh na povolenie obnovy konania zamietnutý, čo sme napadli sťažnosťou a krajský súd v Trenčine nám dal za pravdu a vrátil vec na nové konanie tomu okresnému súdu Trenčín. A následne aj boli vykonané tieto dôkazy a napriek tomu nebolo tomu návrhu vyhovené. Ak sa môj klient rozhodne ísť do nového návrhu na obnovu konania, berúc do úvahy tie prepojenia, ktoré sa ukazujú, že súdkyňa Jankovská mala a má, najmä na Krajskom súde v Trenčíne, tak budeme zvažovať návrh na odňatie a prikázanie veci iným súdom. Keď súdna rada v marci súhlasila s prestupom Jankovskej z Trenčianskeho na Bratislavský krajský súd, bola ešte štátnou tajomníčkou. Je známe, že tento súd je dlhodobo preťažený a že sa tam na odvolacie rozhodnutia nečaká mesiac, ale 2-3 roky. Keďže je to neúmerne veľa, dostal tento súd od ministra spravodlivosti jedno miesto sudcu navyše. Enormná preťaženosť sa však týka všetkých iných agent, len nie tej Jankovskej trestnoprávnej. Súdna rada svoje rozhodnutie nezdôvodnila. Keď súdna rada rozhodla takýmto spôsobom, že to bolo protekčné rozhodnutie, že proste zobrala do úvahy všetko možné, len nie je záujem verejnosti a nie je záujem toho súdu ako takého. Pretože si dovolila takú nehoráznosť, že vlastne na voľné miesto sudcu preložila človeka, o ktorom bolo jasné, že niekoľko rokov nebude aktívne súdiť. Jankovská sa koncom júna v tichosti vzdala poslaneckého mandátu za stranu Smer a odstúpenie z funkcie štátnej tajomničky ministerstva spravodlivosti oznámila začiatkom septembra, keď sa Národná rada zaoberala zákonom, podľa ktorého sa sudca nebude môcť z politickej funkcie vrátiť do talára. V čase jej odchodu z politiky zároveň každým dňom rástol tlak na jej odvolanie, keďže jej polícia zaistila mobil a v médiách sa objavovali ďalšie informácie o správach, ktoré si podľa záznamov z aplikácie Tréma vymieniala s Marianom Kočnerom. Na tlačovej besede Jankovská tvrdo bránila svoju bezúhonnosť a nedotknuteľnosť sudcov. To jednoznačne, podľa môjho názoru, bezprecedentné zastrašovanie sudcov, ktorých sa doposiaľ nikto verejne nezastal. Uvedomujú si zodpovední vyšetrovatelia, ako aj dozorujúci prokurátori, aké dôsledky budú mať takéto úkony, ak sa nepreukáže hodnovernosť, pravdivosť, zákonnosť takéhoto údajného dôkazu? Pokiaľ účelom tohto, a prepáčte mi, inak to nazvať neviem, svinstva, ako aj spustenia mediálneho linču, či už je to motivované politicky, alebo inak, je zbaviť ma funkcie štátnej tajomničky, tak toto naozaj považujem za veľmi úbohé. Na naše otázky týkajúce sa podozrení pomenovaných v reportáži Monika Jankovská nereagovala. Dnes má pozastavený výkon funkcie. Podnet na disciplinárne konanie proti nej dal minister spravodlivosti Gábor Gál z Mostahídu za preukázané lži, ktorými poprela svoj pobyt u advokáta Radomíra Bžána v jeho chorvátskom letovisku. Ona sa však proti pozastaveniu výkonu funkcie odvolala, keďže v disciplinárnom senáte, ktorý o tom rozhodol, sedela Lucia Kurilovská, ktorá bude v parlamentných voľbách kandidovať za novú stranu Dobrá voľba. Navyše sa ukázalo aj to, že disciplinárny súd nedoručil Jankovskej disciplinárny návrh včas. To iba doplňa obraz o slovenskom súdnictve, ktorý vykreslili liknavé začiatky riešenia problémov naznačených v komunikácii Tréma.
tým, že vlastne ostatné moci, zákonodárna, výkonná, tie sa menia pravidelne. Sú nejaké voľby, nejaká vláda niečo urobí, udrží sa dve obdobia, potom niečo urobí a vypadne, nahradí ju iná. Ale tá súdna moc, tá strašne dlho pretrváva. Tá je generačná, pretože sudcovia sú, nepodliehajú volebným cyklom a majú garantované to právo rozhodovať až do dôchodkového veku. Tak ak sa tam zakorení nespravodlivosť ako princíp, tak na dlhé roky to poznačí to, že ľudia nebudú veriť nielen súdu, ale ani štátu. A potom to môže skončiť až veľmi zle.